Remeselný Rokujin dokonale odráža charakter ľudí a prírody Japonska. Slávny japonský výrobca destilátov Suntory ho vyrábal vo svojom destilačnom ateliére v Osake. Roku znamená v japončine 6, čo je počet typických japonských bylín, ktoré určujú jeho vôňu a chuť. Zbierajú sa samostatne. Kvety a listy sakury na jar, čaj senča a gyokuro v lete, korenie sanšo na jeseň a citrus yuzu v zime. Všetky sa destilujú samostatne a následne sú zmiešavané s destilátom z 8 typických džinových bylín. Výsledkom je svieži džin s kvetinovými tónmi. Džin podávame s tonikom a čerstvým zázvorom alebo ako jeden z mála džinov aj samotný. Môj obľúbený servis je s trochou yuzu pyré a sódou. Výsledkom je ľahký a osviežujúci drink. Kanpai.